Čaute všetci, ahojte, čaute, čau, čau, vítam vás pri ďalšom tutoriáli a v tom tutoriáli si ukážeme, ako si spraviť taký text alebo takýto efekt na text. Pôjde o trošku zložitejší tutoriál a taktiež rozdelím do viacerých častí, pretože jedna časť by bola príliš dlhá. Takže môžeme ísť pomaličky na to, samozrejme všetko nájdete v popise, čo by tam nebolo, tak mi napíšte do komentára a ja to tam pridám. Takže môžeme ísť pomaličky na to. Dáme si súbor, nový, klasický. Ja si dám šírku 2000 x 2000, rozlišenie si dám 300. Samozrejme, vy si môžete dať rozmer, akékoľvek chcete, taktiež aj názov si môžete zvoliť. Ja si to nastavím takto a potvrdím OK-om. Takže vytvorí sa nám takýto nový prázdny dokument, do ktorého si musíme vložiť pozadie. Ja som si zvolil takéto tehlové, to taktiež nájdete v popise videa. Ak by to tam nebolo, napíšte mi a ja to tam pridám, ale bude to tam určite. Takže chytím si klasicky ten obrázok a potiahnem do nového dokumentu prázdneho. Klesová skratka CTRL-T, ktorá nám spustí ľubovoľný transfer. No a vlastne takto si zväčšíme tú stenu na celý dokument. Šipkami si ju môžeme ešte poposúvať, potvrdím enterom. A teraz si do tohto pozadia môžeme začať vkladať text, ktorý si chceme upravovať. Takže klesová skratka T, spustí sa nám text. No a vložíme si tam text, ktorý chceme upraviť. Čiže približne do stredu si to vložím. Asi takto. OK, teraz na ten text potrebujeme vložiť nejakú textúru. Ja som si zvolil túto kovovú, ktorú taktiež nájdete v popise. Inak všetky tie textúry by mali byť aj v tých grafických pekoch, ktoré som dával na YouTube, taktiež aj na mojom webe sú v kolónke na stiahnutie. Čiže mali by tam byť tieto textúry v tých pekoch. Nie som si istý, ale mali by tam byť. OK, čiže takto si nejak poduplikujem tú vrstvu a vložím si ho na celý text. Teraz si tie jednotlivé vrstvy spojíme do jednej, aby sme to mali ako celok. Čiže podržím CTRL a takto jednotlivo si zaklikám vrstvy, aby mi svietili na modro. A klávesovou skratkou CTRL E ich jednoducho spojím do jedného celku. Teraz si z týchto vrstiev potrebujeme vystrihnúť text. Takže znovu podržím Ctrl, kliknem si na vrstvu s textom presne na jej ikonu. Kliknem si na vrchnú vrstvu s textúrou. Stlačím klávesovú skratku CTRL C, CTRL V. Teraz môže vypnúť aj vrstvu s textúrou, aj vrstvu s textom a ostane mi vystrihnutá kovová vrstva, v ktorej sa nachádza aj text. Teraz si to potrebujem trošku upraviť. Takže, obraz, prispôsobenie, odfarbiť, obraz, prispôsobenie, jas a kontrast. No a kontrast si dám približne takto a jas približne takto. Potvrdím OK-om. Teraz si dvojklikom na vrstvu spustím štýl vrstvy, v ktorom si nastavím úkos a relief. Hĺbku si dám 1000, čiže maximum. Veľkosť si dám 16 obrazových bodov. A profilesku si prepnem z lineárneho na prstenec. Čiže tento dole, druhý z dola. OK, takto nejak by mal vyzerať text, potvrdím OK-om. Teraz si klávesovou skratkou CTRL J jedenkrát zduplikujem túto vrstvu, na ktorej si dvojklikom znovu spustím štýl vrstvy, lenže teraz si upravím farbu. Čiže nájdem si prekryť farbou, rozkliknem si možnosti farieb a nastavím si nejakú takúto tmavo-oranžovú farbu. Teraz zmením režim farby. Čiže rozkliknem si režimy a nájdem si zasvetliť farby. Tu by malo byť niekde, tu je to. Zasvetliť farby, potvrdím OK. Čiže takto nejak by to malo vyzerať. A teraz si zmením ešte režim vrstvy. Režim vrstvy si dám jasné svetlo. Dobre, takto nejak by vám to malo vyzerať. Teraz si znovu kliknem na tú spodnú vrstvu, na tú prvú, a jej krytie znížim na nejakých 50%, by malo bohate stačiť. A text by mal vyzerať nejak takto. Ak vám text takto vyzerá, tak je to super. Teraz si znovu rozkliknem vrstvu vrchnú, ktorú som pred chvíľou upravoval, a úkos a relief si jemne upravím. Úkos a relief si takto upravím. Čiže hĺbku si dám na nejakých 800 obrazových bodov.
Veľkosť si dám na nejakých 84-85 obrazových bodov a zmekčenie si dám na nejakých 14 obrazových bodov. Potvrdím OK. Trošku si to ešte rozkliknem a upravím, čiže veľkosť si dám na nejakých... Musí to na menej, dám si na nejakých 43. Dobre, potvrdím OK. Teraz si môžeme začať vkladať do tohto písma oheň. Takže ja si otvorím oheň, pretože ho tu nemám otvorený. Samozrejme ho nájdete aj v popise videa. Oheň, čiže nejaké textúry. Tieto textúry ohňa sa na 100% nachádzajú v tých grafických pekoch, ktoré mám na stránke. Čiže si ich kľudne môžete stiahnuť a tento oheň tam nájdete. Samozrejme bude aj v popise videa. OK. Myslím, že som si otvoril zlý oheň. Otvorím si ešte pár textúr s ohňom. Ešte túto si otvorím. Dobre, myslím, že to by malo stačiť. Teraz si dám nástroj pre rýchly výber. Takto si označím časť ohňa. Tuto spodnú. Časť ohňa si takto označím. Hore si nájdeme spresniť okraje. A takto prebehnem s nástrojom spresnenia okraji okolo toho ohňa. Potvrdím OK. Ctrl-C, Ctrl-V. Jednoduché vystrihnutie. Chytím si oheň a potiahnem si ho do nášho rozpracovaného projektu. Hore si nájdem filter, skvapalnenie. Počkáme, kým sa nám tu otvorí. Dobre. Trošku si to zväčším. No a teraz si takto nejak skvapalním ten oheň podľa seba. Samozrejme, môžete si zvoliť akýkoľvek typ skvapalnenia, akokoľvek si to môžete pohýbať a tak ďalej. Potvrdím OK. Toto sa mi nepáči, čiže znovu si zoberiem ten oheň a znovu si ho skvapalním. Pre istotu si ho zduplikujem, keby náhodou, čiže filter, skvapalnenie. No a napríklad chcem to na P, čiže nejak takto si to skvapalním, aby mi to sadlo priamo na P. Potvrdím OK. Strelo plus, teda Alt plus sa zazumujem a nejak takto si to zmenším, poprípade upravím. OK, čiže takto som si to skvapalnil. Teraz si na tejto vrstve ešte potrebujeme zmeniť režim. Takže z normálneho si dáme na tvrdé svetlo a ešte jedenkrát si túto vrstvu zduplikujeme, aby nám nabrala žiaru. Takže takýmto postupom si skvapalníme úplne na každom písmene oheň. Čiže je jedno, ako si to skvapalníte, môžete akokoľvek. Čiže toto takisto ešte jednu vám ukážem a potom už to nechám na vás. Čiže znovu filter, znovu skvapalnenie a teraz to chcem napríklad na D. Čiže budem sa to snažiť skvapalniť do tvaru D. Písmena D. Čiže nejako takto. Potvrdím OK. Znovu podržím Alt, znovu sa prizumujem kolečkom na myši. Ctrl-T a môžem si to nejak upraviť, ak chcem. Napríklad takto. Takže potvrdím Enterom. Znovu si zmením štýl vrstvy na tvrdé svetlo. Znovu Ctrl-J. Aby som zvyšil žiaru. No a môžem sa odzumovať. A takýmto štýlom si vytvoríme oheň na úplne každé písmeno. Takže myslím si, že pre tento tutorial je to už všetko. Nebudem tu teraz zbytočne vytvárať oheň na každé písmeno, aby som to zbytočne naťahoval. Takže pre prvú časť tutoriálu to je všetko. V druhej si dokončíme, snáď dúfam, že už si dokončíme, že to nebude také dlhé. Takže ďakujem za zhlednutie, ďakujem za like, za dislike, samozrejme ďakujem za komentáre.
za každého odberateľa, samozrejme komentáre, teda otázky môžete písať do komentárov, do správ na Facebooku, do správ na YouTube alebo na e-mail flegmatik95.com. Ďakujem za zhľadnutie a dovidenia pri nejakom ďalšom videu alebo tutoriáli.